Kde ste? A... Mirka sa schoval. Robert, poď do stredu. Robert. Tak. No, nechám šťou. Nikto nevedel. Poďme, trošku sa uložiť. Tak. Pokiaľ čo ide. Takto sme. Ja vás ťakujem. Kde ideš? Zatiaľ toto nie je formácia do choreografii, toto máte zatiaľ skúšobnú formáciu. Ešte ako to bude na scéne, to ešte nie je uložené. Dobre? Pripravíme sa. Anna Maria, krok dopredu. Tá skriňa ti tam nehodí, Tibor? Nehodí tá skriňa? Nie. Všetky, keď sa posunú o krok doprečie. No tam trošku svetla. Musel som tie neony. Môžem? Neony dáme preč. Vypnite, prosím vás, vzadu. Vzadu vypni, babča. Mirko, vypni neón, prosím ťa. Kabča. Aha, Kamila som. Dobre, tak si musíme... Naplno pekne, tak ako na sále ste zatancovali. Naplno prvá časť, druhá refrén, výraznejšie akcenty v rukách, výraznejšie akcenty na hudbu, dobre? Čakajte, jak dáte podrožky. Čo nám má tak ďakovať? 5, 6, 7. Zúženú verziu, lebo tak bude tancovať len 5-6 ľudí, nejaké 3 dvojice. Everybody, triedať alternácie budú. Mirka, Robert. Poďte. No, však pán Goran rozhodne. Poďte ešte raz. Poďme. Kde si? No, poďme. Pripravte sa. Ale aj výraz tvári, áno? Nejaký. Hrajte na divákov, prosím vás. Celý čas to tancujete. Nie, nebuďte zavretí. Otvorte sa pekne do divákov. Show to je show, muzika. Poď sa, tak. Dobre. Tam ten koniec už
čo sme dlho nerobili. Čiže Tibor skúsi zobrať tú nahrávku a pôjdeme viete, ten nástup do škôl. To všetko s tými stoličkami. Zopakujeme si to, keď už máme teda pripravený priestor na tanec, aj všetko. Takže vy, ktorých sa to týka, sa dohodnite, ktorí to sú a ideme na to. Prosím vás, nevedel, čo mám urobiť, vidíte? Ale veď tá hudba je nejaká teraz iná, je rovnaká, len... Je to rovnaké, len tu zabudli veľkú prestávku spraviť, zabudli pantomímu. Ja spíš, to má s Lackom, to máme prísť zahrať. No my to máme robiť hlavný, čo ideme so spolčkami. A kde sú ostatní? Alexandra. Ja som išla robiť aj to. Pantomíma. Kto robí pantomímu? Kto robí pantomímu? A ešte A čo je, dievčatá? Čo sa stalo? Čo nevieš? Výpadok. Čo je? A po nich ideme my, nie? Dievčatá, no tak ako... Po nich ideme my. A my Ale to... Poďte si to všetko technicky. Dobre, prejdeme to technicky. Celé, aby sme si mali celú Dobre, choreografiu. tak, Toto sa môže stať. Dobre, prejdeme to technicky. Prosím vás, Teraz to Štefan to všetko povie. začína príchod tých 8 plus Mirka. To je prvých asi 30 sekúnd. Potom píšu poznámky. Moderna vie, kedy nastupuje, hej? Áno. To je na nejakých 14 sekúnd. A potom idú sedmičky za sebou. Pantomíma, veľká prestávka po moderní. Po veľkej prestávke ide klasika, tá je opäť dlhšia. Potom ide po klasike, ktorá doznieva v tom dlhom tóne, ide dráma. To sú tie štandy, kde hráte tie príbehy. Potom je nazvané, že spoločný chaos, to neviem, čo je. A potom je koniec toho celého a to vlastne v spoločnom chaose už prídete aj vy. Potom je tá sekundička, ako by nám to skončilo a ide všetko spomalené, až to prejde do odchodu so stoličkami a cesty domov, pádu do posteli. Čiže ešte raz, moderná, pantomíma, prestávka, klasika, dráma, chaos, spomalené. Dobre, Števko, krok po kroku technicky si to prejdeme a potom pôjdeme na hudbu, dobre? A keď som vás poprosil, že poďte pol metra dopredu, dozadu, tak ste ešte o pol metra radšej dopredu. Dobre? Aby vás už vôbec nebolo vidieť. No to my sme takí škaredí, že viete. Áno, presne tak, ďakujem. A raz mám pekné meno. Kto? No, poďme. Môžem sa to tu takto chytiť, lebo nám to komplikuje život, nie? Mám to bude komplikovať život vždy. Napočítam im to, niekto. Napočítaj to presne, dobre? Pripravte sa. 5, ste pripravení? 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, pretočím 8, sedím 2, hore 4, vrátim 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, zrýchlim 6, 7, 8, druhý 2, 3, 4, 5, 6, ďalšia scéna. Tanečnice, poďte. Poďte vy. No, ale lebo tam nebol Robert. 5, 6. Ale neboli aj niektoré veci.
Toto deti nebudeme zdržovať, toto ja vyrieším hore na hudbu, s vami to není problém. Dobre? 5, 6, 7, 8, raz, 2, 4, pretočím 6, Robert 8, raz, I2, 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 pretočí 6, spolu 8, raz, I2, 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 Sison, Taleve 7, 8. Ďalšie 2, pantomima 8, raz, 2, 3. 4, 5, 6, na 8 padám, nie? Ďalšie 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Klasika, nie? Klasika ide? Klasika 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Robo nesie nejaké dievča. A ešte Bibi išla, Labuť. A teraz Robert 7, 8. To sa spraví všetko, keď tu bude mať dievčatá. Ďalej, tanečníci dokončili ďalej, kto ide? Chaos 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, druhý, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3, 4, myslím, že už nastupujete pripravení hlavný, ešte vy máte? Šerm, aha, 5, 6, hlavný 8, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, na nákate, toto máme, v pomalom tempe. No. Ďalej. Tu je tá nuda, to je nejaké dve osmičky. Áno, slow motion. A potom brutálny odpad. Áno, toto už netreba viac. Dobre. Môžeme začať? Môžeme. Svetlo pomaly. No vlastne herecké veci, nebojte sa tých hereckých vecí. Nebojte sa tých hereckých vecí. Aj keď je to špatne, sme na skúške, treba si všetko vyskúšať. Nebojte sa do toho oprieť, dajte radšej viacej ako menej. Lebo keď prídu diváci a príde tréma, tak aj takto z vášho výkonu uberie polovicu. Radšej chodite viacej, nebojte sa byť trápni, nebojte sa vyzvoliť chybu, ale hlavne urobte to poriadne a s emóciou a preháňajte radšej. A tie herecké veci, nepchajte sa jeden, neschovávajte sa jeden za druhého. Nehápite sa, sme na skúške, lebo sa to musíme naučiť, tak sa ničoho nebojte. Dobre? No, čiže normálne sa do toho oprieť a urobiť to poriadne, nie že sa to tu šmodrcháte všelijako. No, poriadne urobiť, keď mám urobiť náznak šermu, tak to musí byť náznak šermu a nie, že ty tu mávaš ruku, ako keby si oberala čerešne. Dobre? Poriadne, hej? Tých hereckých vecí sa nebojte. Aj to, keď dávate stoličky, všetko, ako keby ste šetrili pohyb, nešetrite pohyb, nebojte sa, javisko patrí len vám, musíte sa ukázať. Dobre? Tak, poďme, čo sme si zapamätali, skúsime si to dať ešte raz. Poďte. Kamila. Hráme, devčatá, hrajte. Všetko, áno, upravím sa, pozriem sa, všetko. Bacha, pripravte sa. Naraz.
Dobre, a prídete a hneď ako začínate, dohrá muzika. Ako keby, hej? Hneď. Dobre. Babi, ja to nestihnem. Ja to do zajtra určite nestihnem. Shakespeareov monológ, prečítať 3 sestry a k tomu všetkému sa naučiť alžbetinskú drámu. To nemôžem stihnúť. Zabudla si na tanec. Grand Plie. Ty si Grand Plie. Babi, nebojte sa, určite to zvládneme. Tuto Vierka sa za nás pomodlí, 3-krát očenáš, 550-krát zdravá, a bude to v suchu. Už asi 1000-krát som ťa prosila, aby si z toho nerobila srandu. Ale nie, ja si z toho nerobím srandu. Práve, že naopak ja sa spolieham, že tvoj pán Bíčko nám znovu raz pomôže. Lebo tie skúšky potom neurobíme, že? A potom budeme na tom seminári počúvať, že naučiť môžeme len toho, kto chodí do školy. Počkajte, veď, aké skúšky? Veď ja mám poznačené, že polročné skúšky sú až o týždeň. To ale bude už po klasifikačnej porade, vieš, moja zlatá. To nám už bude veľký dátum. Filmy, zabudneme na analýzu, základné konflikty a tomu tie myšlienkové pochody, to si potom necháme, vieš, to si necháme na neskôr. Ale vážne, babi, ja to nestihnem. Pozri sa sem. Aha, Miro mi požičal zošit. Čo toho je? 9 strán. To je super. Aký zošit? Čo za zošit? Veď na rozbor drámy, čo ste prebrali na minulé hodine, keď som chýbala. 9 strán. Rozbor drámy? Veď ja mám poznačené, že zajtra máme angličtinu a taliančinu. No, buongiorno, moja milá. No, to skoro arrivederci, dovidenia s Bohom. Ukáž to sem. Neotváraj to. Ale počkaj. No, babi, toto je iná dráma. Skoro by som teda ľubosná. Veľký táto by mal radosť. Pekné, to je tvoje. Ale čo si viete Miro zošiť? Takže to písal Miro. No pozrime sa. Hotový Romeo. Má dobrý štýl. Znie to úprimne. No dobre, ale otázka je, komu je ten list určený. No veď niekomu z nás, to je jasné. Veď píše, vždy som ťa mal rád, ale odkedy spolu robíme ten dialog na herectvo, znovu som sa do teba zamiloval. No počkaj, aj to znamená, že to môže byť určené aj mne? A prečo zrovna tebe a prečo tu nie naše biflošom? No, pretože Bifla nemá na chalanov čas, ona sa musí učiť. Ale keby ten list patril mne, to by si sa šéf klasy zbláznil, čo? No predstav si, nezbláznila.
Ja môžem mať chalanov, koľko chcem. Ale asi nechceš, keďže sa teraz o teba žiaden nezaujíma. Tebe sa budem spovedať. Vieš čo, radšej sa uč. Ako rozkážete cárovna Vasilisa premúdra. Prestaňte, babi. Čo bude, keď Mirovi ten list vrátime a hotovo. Počkaj, akože nič? Akože nič. No, určite. Určite. Ja chcem vedieť, komu je určený ten roztomilý Liebesbrief. Akože komu? No a akože, čí je ten list? Ale veď Mirov. Ježiši Kriste na nebi. Teraz sa ho nedovolávaj. V pohode. OK. Babi, musíme to vyriešiť. Zavolajte babi z ročníka a musíme zistiť, komu je ten list. No dobre, ja idem. Ale počkaj. Pozri, či niekde neobsituje horálka. Jasne. Mírova zamilovaná pesnička. Prosím vás, dievčatá, len začnite hrať. To, čo ste teraz porozprávali, je fajn, ale začnite hrať. Toto, čo ste robili? To čo je? Dievčatá, čo to je? Hrať musíte trošičku, to nemôžete začať rozprávať, tak sa trošku dostanete do tempa. Prosím vás, druhá izba, dúfam, že dáte život nejaký tomu, hej? A to... Poriadne tu hrajte niečo. Topankami, na co by sme nemali. Ale to sa ty nestaraj topankami, hej? Hlavne hrajte. Však a čo? Poďme, ale poriadne. Miro dokončil, ako keby. Ty nestoj jak Pánenka Mária za dedinou. No, umretá si. Takže on odchádza. Tak sa trošku tu, a ty drevená. No, tak ukážeš teraz. To viem, začítam. Odchádza Miro do skrine a ideme, poďte. Potom ma drgni, keď pôjdem. Ale život! Au. No to som strašne zvedavá, čo také sa stalo, že sa ani na hajzol nedostanem. Čo ste zistili, že máte na izbe sexy ducha a nechcete si ho nechať len pre seba? Nepýtaj sa, nevyzvedaj, všetko sa dozvieš. No ale nech to stojí za to, lebo som uťahaná ako kuma na trenkách. Sprosta svalovica. Ten mravec sa musel zblázniť. Celý deň som stála pri tyči. Myslíš nejaký komplex alebo čo? Aký palčivý problém vás omína, vážené kolegyne, že sa ani na hajzol nedostanem? Nahadzujte niektorá. Tak si pekne zasadajte. Áno, tak si pekne posadajte. Janka, poriadne, poďme. Neblblí. Aj tam je miesto. No, dobre. Babi, tak čo skontrolovali ste horálku, neobsiduje? Všetko je OK? Všetko je v najlepšom poriadku, nedali sme najvyššiu zámienku na zvýšenú pozornosť. Horálka je v pokoji. Super. To ako rozprávaš? Odkedy chodíš na tie hodiny jogy, tak ti už úplne prepína. Sa nemôžeš aspoň jeden deň tváriť normálne, alebo čo? No, ja na tom nevidím napríklad nič nenormálne. Každý sa môže vyjadrovať ako chce. Ó, tak tu je zase niekto múdry, no kláňam sa vaša cárska inteligencia. Ale babi, už prestaňte. Presne tak, prestaňte už, nechcem sa pozerať, ako sa tu hádate. Chcem ešte strhnúť na rande, ak vyhydráždime horálku, tak si môžem akurát tak. Áno, len všetko v pokoji a bez hluku. Nechceme kvôli vám zbytočné problémy. No boha, tak ona nechce mať problémy. Neber meno Bože nadarmo. Babi, pozrite sa. Mám problém. Viete sa niekto niečo hovoriť? Samé ucho. Dobre, ako tu všetky sedíme, poznáme Biflu. To je kto? Neušlo mi niečo? Ale no tak, všade do pohody a počúvaj. Dobre, veci. Bifla si bola požičať poznámky od Míra. A ako si listovala... Vypadol list. Áno, vypadol list. No a ako som jeho podávala... Hovorila som ti, že ho nemáš otvárať, za všetky zhoríme v pekle. Dobre. A ako som jeho podávala, tak mi tak očko sklzlo, keď som to... Dočítala? Áno, keď som to dočítala, tak... Ako to dočítala, tak zistila, že ju miluje. Teda, že on ju miluje, teda oni sa, sa ľubia. Pokračuj, prosím. No, skrátka, náš Miro sa zaľúbil. Dal to do tajného listu a ten list je tu. Áno. Čaute, babi. Prišiel som si po ten zošit, čo som ti požičal z dejín divadla. Áno, jasné. Môžeš si ho vziať, ale vieš, že som si nestihla všetko dopísať. Vieš čo, ak chceš, tak si ho môžeš ešte pokojne požičať, veď aj tak máme dejiny a rozbor až v piatok. Babi, ja som vlastne chcel
Chcel som vám povedať, že nemáte niekto čaj? Ďakujem. Tak čaute. Čau! No... Čaute. Ty vole, ja som po toto. Prosím ťa, neprý nás, buď taká láskavá. A do koho tam je napísané? Ježe, také krásne zaujímavé list. No, úplne ma to dostalo. Mocinky. Ale len sa nerob, že si mi predsa hovorila, že by si ho najradšej... Ale vieme. Koniec, dokon je to vlastne zabuknutý. No veď práve to je ten problém, že ten list nemá adresa, tak tam oslovenie a nič. Tak preto sa pýtam, ktorá z vás z nás je tá počívka, že sa doteraz s tým nepriznala. Aha, takže to nie je žiadna z nás. To by bolo také krásne, keby som to bola ja. Jedna z nás to predsa musí byť. Veď v tom liste sa jasne píše, že keď som s tebou nacvičoval ten dialog na herectvo. Takže... To čo robíš? Tebe už úplne prepína? Si ho chceš vymodliť iba pre seba, alebo čo? Nezabúdaj na to, že som tu ešte ja. Ty? Veď sa pozri na seba. Miro a ty? To určite. Zobral by ma do náručia, niesol a spieval by mi Ja budu chodiť po špičkách, alebo Stín katedrál. On na čo šlapete, babi? On a zamilované pesničky? Zbláznili. Nezbláznili a mimochodom to mne požičal zošiť s poznámkami. A o čom by ste sa mi dvaja asi tak rozprávali? Čo mu budeš šepkať do uška? Na vysvedčení som mala samé jednotky, no nie je to sexy? Alebo dejiny divadla sa viem naučiť za hodinu a pol. A ona to vážne, mne to trvá tak 3 hodiny. Oh. A ty? Ty by si ani nevedela, čo s tým máš robiť. Máš silné reči a... Ty sa do mňa nedávaš, dobre? Babi, prestaňte sa hádať, dobre? To je sila. To je sila, sila. Ticho! Ticho! A do koho je vlastne ten Martin zalúbený? Miro! Ježišmária. Čo to má znamenať? Devčence, čo sa snažíte, ha? Nemáte vy len tak náhodou zajtra ráno povinnosti? Žiadne, ale do posteli šup šup. Vy, dievčence, do svojich izieb. A bleskne je váš mladší a pomalší brat. Poďme, šup šup. Nezabúdajte, koľko času mi vezmete po 10. Hej, toľko ja vám vezmem po 7. Aj ty. Ja mám tiež len jeden nervy. Večierka! Na miesta. Dobre, počúvajte ma, dievčatá. Vy ste jak umrete, jak mŕtve ryby. OK, však kamera vyzvačila, dobre. Alebo ráno. Alebo ráno. Ty sa nesmej, ty musíš byť, však ty si piatačka, Justina, tak to musíš dať nejakú energiu do toho. Jedine šampám tu trošku, Saška, dievčatá, poďme, čo to je? No, to nemôžeme takto... Dobre?
Skúsime ísť ďalej. Ježiš. No. Zásnem na tie mobily. Ale prosím vás, robte tie akcie presne tak, ako sme si urobili. Ani jedna akcia nebola tak, ako sme si to robili, ako sme si to povedali. Robíte akcie tak, že proste nemajú logiku, nemajú zmysel. Rozmýšľajte nad tou motiváciou. Každý pohyb musí byť motivovaný k niečomu. Nie len preto, že sme vám povedali, že tam musíte prejsť alebo výjsť na tú... Rozmýšľajte nad tým, čo ste robili. Dobre. Takže vychovateľka odišla, pripravme sa, vychovateľka odišla, večierka, tma. A aj v tej tme, ale hrajte charaktery, každá jedna ten svoj, lebo si preberáte tempo rytmy. Hopa. Ideme. Dámy, porada. Áno, už bežím. Takže, babi, musíme sa dohodnúť a zistiť, koho vlastne miluje. A kto koho miluje? Bože na nebesiach, ty vidíš aj v temnote, je toto normálne? Ticho, niekto ide. Babi, mrdne ma. Nezaspím, kým nezistíme, komu to poslal. Ak som to ja, fajn, ak nie... No ja by som ho brala. Hodím očkom, prehrabním si vlasy, zavlním sa v bokoch a listy sa budú len sypať. Sej po toto. To nebude ani keby čo bolo. A daj áno, tak si ho zochmatnem ja. Nech cárovna preglga na prázdno. Babi, som z toho, že miluje mňa. Minulé, keď sme boli v tom divadle, čo tam hral aj ten Hulec, tak celú cestu v autobuse aj v sále pri mne sedel a stále sa na mňa usmieval. No mala si vytasiť zbrane a bol by tvoj. Ale nie je. A ani nebude. Zatiaľ nie je nikoho. Poďme za ním. Prekvapíme ho, pozrieme mu do očí a uvidíme. Áno, pohoda, je to len 5 balkónov a sme na 6. poschodí, to dáme. No určite. Ja sa budem prekvapať ondiť po balkónoch. To si radšej od huby otohnem. Počkám si o škole a tam si ho namotám ako špagetu na vidličku. Inak, babi, 5 áno, ale balkón nie. Ide sa k cárovnej, musíme to doriešiť. Ticho, niekto ide. Cez balkón? Romeo? Zdar, výprava od vedľa v počte kusov 4 hlasy príchodu. To je také super, také tajúplné, ako v nejakom romantickom filme. No, akurát, že jedna z nás bude mať chalana ak sakra neviem ktorá. No šup, nevedia, si kory, s kým nebude neskoro. No. Čo ide teraz? No, nedopustím, bude môj. Dobre, zapnite, daj svetlo, Mirko, daj svetlo, stačí. Tam je mal byť koniec už. No dobre, no ale tak ako... Vy rozprávate texty, no tak nič, čo sme si dohodli, tam nie je, no. Ja viem, že si spomínate, že máme skúšku po týždni, ale no tak, alebo neviem, koľko sme to robili. Dobre. Čo tam musíte hrať, charakter si udržať, no čo to je? No. Ste jak také prispaté, čo? To sa nesmie takto, no. Dobre. Čo, poďme ďalej, čo máme? Pokračuje ďalej ešte táto scéna, potom sa ide na nočné lampy. To je posledný obraz, ktorý je urobený. Dobre, tak poďme skúsiť ešte nočné lampy, dajme si nočné lampy. A to sú akože oni, tie dve fľaše. Takže poďte skúsime scénu s nočnými lampami, poďte skúsime si to... No, idem ja. Dobre, ale poriadne trošku život, vy to rozprávate, ako keby... Prosím. No ja neviem vôbec, ja som túto scénu nerobila ešte. A kto ju robil? Veronika. Tak poď sa, Veronika. Počkaj mi mobil? Narovnaj sa. No dobre. Ja môžem byť chrbátý, ty si ešte mladá baba. Dominik môže byť chrbátý. Ten dokonca aj je. Dobre, poďme. Hej, trošku energie, hej, ale energiu do toho dajte. No, dokončite scénu a ideme. Nesviete. Bože, bolo to tu len tak pohodené pod nohami. Je tu tma, chcela som dať variť ten čas. Hlasnejšie, poďme, čo si šepkáte? Pokojne to tu rozkošná cimpr-campr. Aj tak celá táto budova stojí za veľké. Prestaň! A ty si dávaj pozor, lebo príde horálka a to spustí svoju kazeň, to nepotrebujeme. Babi, dajte lampy na zem, nie je vidno svetlo. Dobre.
čiže tam lampy, dobre. Babi, musíme to vyriešiť. Dohodnúť. Musíme sa dohodnúť. Prečo dohodnúť? Nech si Miro vyberá o tom. Áno, nech si vyberie sám. Žiadne vyberanie. Ak necháte niečo na chlapa, tak sa ľahko môže stať, že sa nerozhýbe ani o rok. Práve som videla na Facebooku výborný fór. Nemusíte svojmu chlapovi neustále pripomínať, čo má urobiť. On tú poličku najbližších pol roku určite urobí. A prečo ho už vopred robíš nie svoj právny? Veď ak napísal list a vyznal v ňom jeho city, to znamená, že je rozhodnutý a nečaká, kým si ho niektorá z nás omotá ako špagetu na vidličku. Vidno, že si chlapa ešte nikdy nemala. Prestaň urážať. Ja ju neurážam. Nech povie, či videla chlapa bližšie ako na meter. To je nechutné. Kašli na ňu. Slečna je majsterka sveta v balení chlapov. Akurát je zvláštne, že som pri tebe ešte žiadneho od začiatku školského roka nevidela. No zrovna tebe ich budem ukazovať, aby si začala slíntať, že by nám ani prší pláštenky. Jasné, lebo a kto tu pred chvíľočkou vykrikol áno, keď príde ráno, ty povieš áno, hneď e-mail. Čo si takto neotvoríš ten svoj sklad prvotriednych chlapov? Nejako si tam neprehrábeš a nejakého si nevyberieš. Miesto toho len sedíš pred bufetom a okukuješ výtvarníkov. Právo. Stačilo, nehádaj, stačilo to. Babi, stačilo nehádať sa, aby sme na jednej lodi. Veď sme sa jasne dohodli. My musíme zistiť, koho Miro miluje a urobiť ho šťastným. Ale zároveň tým urobíme šťastnou aj jednu z nás, nie? Takže dám variť ten čaj. Daj variť čaj, toto bude dlhá noc. Dlhá noc, ticho, buďte. My tu máme konšpiračné stretnutia, vy sa tu hulákate. Prepáč. Nechala som sa unísť. Túto vec mi dala ísť naspäť. Vážne? To je výborná vec. Mám ju mať aj na súťaži. Len sa z toho nezbláznite. Takže na k tomu ešte niečo. Ja sa chcem spýtať, že čo znamená ten konšpiračný? Konšpiračný znamená, že pracujeme v maximálnom utajení. Ale keď sa budeš pýtať hlúpe otázky a tu hádzať o zem kanvice, tak budeš po konšpirácii. Nebuď zase mudro vlastíš sám. Pre teba mám len jeden odkaz. No zaspievaj na trošku, daj svoj kúsoček, daj z tej pesničky, neboj sa. Ja nie som jedna z tých, čo kývajú. A môžete všetci sa pridať, poďte. Na iných názory svoj nemajú. Mňa už fakt nebaví plniť iných predstaví. V hlave mám svoj svet, plných snov bláznivých. Chcem ho dať iba tebe, ak to pochopíš. OK. Dobre.